Tak ja vás zdravím. Ja som Majky a budem točiť videa. Toto je survival, čiže single player. Chcel by som mám to. Takže chcel by som tým starším, čo začínajú hrať Minecraft a chcejú nejako vedieť crafting alebo tak trošku vám pomôžem. Takže základnou surovinou je drevo. Naťažíme si drevo. Máme tu hneď piesok, takže si naťažíme. Stačí nám 10. Aj 10 dreva. Nebudú to také dlhé videá, budú to obyčajne 15 minútovky, alebo možno že aj viac. Nechcem vás držať aj nejako nudiť. Dobre, no. Tak drevo máme. Zrobíme si crafting. Zrobíme si krumpač. No a máme tu les. Celkom dobre som sa spavnul. Super. Čo ich je veľa. Poďme si. Keď môžem, tak si. Dobre. Zrobím si meč. A na to potrebujem viacej. A zrobím si aj krump. Tak. Potom nebudeme potrebovať. A zrobíme si skeru. Tak. No a zabijeme si prasata. No. Dobre. Teraz som robil blbosť. Neviem, prečo som tam skočil. No nič. No. Utekám jak. A to sú. Je to Minecraft 1.7.2. No. Tak. Nechali sme tu? Dobre, tu sme boli, tu sme zahodili. Najlepšie. Ale robíme si aj toto dreva. Tak. Dobre, a samé prasa tu, no, koravy. Jo. O! Kostlivec. Dej mi to. O! Keperov sú kamaráti.
Dobre, tak tu je jaskyňa, tak... To si musím zapamätať a... Ja sa bijem. No. Tak mohli by sme začať si stavať nejaký príbytok. No to ste asi... Jo. Tam je hora, takže pôjdeme na túto horu. Alebo tu môžeme mať domček. Ja na tú horu. No, a tu je hneď jaskyňa. No. Dosť mi to. No, to je koál. Tak to si vyťažíme. Iba jeden. Jeden koál. No tak... tak najlepšie je asi dom si postavať tuto. Tak to si dáme. Crafting. Robíme si dvere. Beše. Dvere. Tak. A hop. Dáme si takto. Tak. To je jedno, tak sa potom budeme ešte sťahovať, takže... Tak. Tak. No a... urobím si z toho torčky. By som to mal nejaké svetlo. Tak. Tak. No a... zrobíme si pec. Tak sa to robí. Furnace. A dáme si... pecť meso. Asi to z toho. To dlhšie horí. To si myslím. No a trošku si to tu rozkopeme. No. Ešte sa vám môžu piekať. No. A zatiaľ idem toto tu pozrieť. Hop. Dobre. Zoberiem si to zač. Tak. A pozrieme. A, nič tu není. Videl som tu koál? No ja som iba znala. Tak nič.
Alebo môžeme to isto, tak si dáme torč. Kopeme si trošku kameňa. Už je noc. No. Mám si to ještě piesť. A stretli sme po ceste ovce, takže si môžeme zrobiť hneď posteľ. A noc nám nebude trvať tak dlho. Posteľ si dáme sem. Dám ešte piesť meso. Zrobím si čestku ešte. Tak, sa robí čestka. No, dáme si ju sem a odložíme si tam hlavne to meso, aby sme to nestratili, keď ma niekto zabije. Si dáme tak. Mám poriadok. No, vyspíme sa. Dobre. Vyspíme sa na zemi. Tak. A máme krstné ráno. A tam je Creeper. Náš kamarát. A to sú... Zabudol som, ako sa volajú... Jo, naše smil. Super. Super. A, ty Creeper. Pôjdeme. Útok. No, super. A, gunpowder. Super. Dobre. Tak to si dáme do čestky. Niečo som chcel urobiť. Jo, vyťažiteľ. Takto vyzerá il pod vodou, hej. Takto moc nerozoznáte. Ale pod vodou to je lepšie rozoznať. Asi tak. Z jedného bloku som 4 ily. Keď sa nemýlim. Jo. 4. Super, vyťažíme si. A toľko nám bude stačiť. Dobre. Tak il sa takto il sa dá takto do pece a sa vám zrobia z toho bloky. Tak máme malo dreva. Najzákladnejšia surovina. Dreva nikdy nie je dosť. Takže si natešíme drevo. A to máme hneď. Jo, vyzerá to, že to je super. Vyzerá, že to bude poriadna jaskyňa. Tak natešíme si ešte drevo. Tak, ešte to. Super.
Dobre. A. Dám tam toto drevo. S týmto budem iba klikať. No. Takže. Dobre, tak myslím si, že celkom super začiatky. Tak pre dnešné video by to bolo všetko. Pre dnešné video by to bolo všetko. A majte sa. Čaute.